Dobrý deň, zdravím vás z predajne Maderna v Košiciach a ukážeme si novú Cybex sedačku Palace G2 v béžovej pluskovej farbe. Čo to vlastne znamená a čo je na nej nové? Poďme si to vysvetliť. Tak táto autosedačka je 2 v 1, čo znamená, že dá sa využiť od 15 mesiacov do 12 rokov, aj do 50 kg. Takže keď je 2 v 1, poďme si vysvetliť tú prvú verziu. Prvá verzia spočíva v tom, že je to autosedačka, ktorá sa využíva v smere jazdy s pultíkom. Keď chcete mať bezpečnosť v smere jazdy ako protismere, jedine s pultíkom je to možné, s tým, že samozrejme odporúčame do tých 4 rokov, aby dieťa jazdilo v tom protismere. Ale keď vaše dieťa z nejakých zdravotných dôvodov nie je to možné, tak vám ponúkame takúto možnosť. Tento bezpečnostný pultík je vynovený s tým, že dá sa upravovať jednou rukou, uťahovať a dá sa aj pásať a odopásať z každej strany. Keď si pozrieme samotný pultík, vidíme, že je vynovený s tým, že sú tu ergonomické tvary, na brúško, aby netlačil, a na nožička pre vaše dieťatko. Takisto v pluskovej verzii máte tento perforovaný materiál, čo znamená, že sa vaše dieťatko nezapotí. Do 105 cm využívame tento pultík a ukážeme si aj tento top tether, čo tu vidíte vzadu. Poďme sa na to pozrieť. Tuto vzadu si to takto zahákneme a pekne si to utiahneme, aby to bolo pevné. Trošku sa mi to pretočilo, skúsime to takto. Tak, a máme to pevné, utiahnuté a vidíte, že to správne. Pri dieťati, ktoré už potom vyrastie z tých 105 cm, dávame dole bezpečnostný pultík a používame autosedačku do 12 rokov. Ako vidíte, že sa vám zmestí aj väčšie dieťa do 50 kg. Tieto boky sú, by som povedal, trošku ohybnejšie z toho dôvodu, keď máte 3 detičky alebo menšie auto, aby sa vám zmestili viacero autosedačiek vedľa seba. V bezpečnosti si zopakujeme, že táto autosedačka sa potom v tejto verzii páše bezpečnostným pásom a samozrejme aj Isofixom, ale takto vidíte, tu je priestor na bezpečnostný pás a takto máte úplne dieťatko. Keď si pozrieme túto hlavičku, tu máte patentovanú headrest technológiu, čo znamená, že pri spánku vaše dieťa bude mať hlavičku v tej správnej pozícii, v prípade nárazu v tej bezpečnostnej zóne. A ďalej ešte viete potom aj sklon autosedačky zmeniť, aby bolo pre pohodlie a krajšie spínkanie. Takže príďte sa na to pozrieť do Maderny, tešia sa na vás a príďte vyskúšať. Dovidenia.